Vitolín v navadzovaní. Ál. Ešte Vitolín, Ál je pred bránkou. Teraz Josling, ešte Vitolín a Trenčania snižujú na 1-2. Tak to naozaj netrvalo dlho. Odpoveď prichádza veľmi rýchlo. Aj na strane Dukly sa teda presadila posila. Nepredstavili sme si ešte zákonníka, ale teraz priestor dostane tento Lotyš. Takto sa tam tlačil Josling s Vitolínšom a z nulového uhla Vitolínš prepálil golmana Godlu.